Milí moji, zajtra v pondelok 8. augusta uplynie 85 rokov od úmrtia Martina Rázusa, významného evanjelického farára, básnika, spisovateľa a politika. Máme ho veľmi radi a myslím, že málo ktorá postava našich evanjelických dejín tak vystihuje našu luteránsku mentalitu a náš etos. Vážime si Rázusa pre jeho prostý proletársky pôvod, ktorý je pripomenutý v jeho autobiografii Maroško alebo Maroško študuje. Vážime si ako farára v obyčajnej Pribiline a v Moravskom Lieskovom a potom vo veľkom svete v Brezne. Vážime si ho pre jeho politickú a spoločenskú angažovanosť. Dnes jeho odkaz pripomína napríklad spolok Martina Rázusa. V týchto dňoch pripravili už 21. ročník spomienkového cyklomaratónu. Vďaka im za toto veľmi pekné nesenie Rázusovho odkazu.